Ktorými technológiami by mali rátať, aby ich mali? Musí mať človek fotovoltaiku, rekuperáciu alebo rekuperáciu, tepelné čerpadlo, variant je viacej, áno. A túto variantu mu samozrejme navrhne človek, ktorý robí aj energetické certifikáty, s ktorým sa môže stretnúť už vtedy, keď tvorí projekt. Povie, že potrebuje mať certifikát A0, čo musí splňať z hľadiska technológií. A tento človek, ktorý robí tie energetické certifikáty, čo má to oprávnenie, mu povie kombinácie, ktoré môžu byť a on si vyberie to, čo mu najviac vyhovuje. Zase je toho viacej, áno. Tepelné čerpadlo, rekuperácia, klimatizácia, krb, fotovoltaika, tam je toho viacej. Čo môže skombinovať, aby tú A0 dosiahol. Samozrejme aj použité materiály. Zase to je na klientovi, ktorý si vyberie po porade, teda buď s nami, alebo s človekom, ktorý robí tie energetické. Už pri projekcii sa to musí riešiť. Na to je už upozornený, že tento proces treba riešiť už pri samotnom projekte. S týmto tiež viete pomôcť. Určite. Musí to byť A0, inak neprejde kolaudáciou.